Kámo, volá, jako moc lidí jsem, pada, teďka jedním sem. Mám to na PC to mám na Epiku. Keď to bolo zadarmo, som si to stiahol. Keď to bolo zadáčo na Epiku, to išlo do mojej knižnice. To je toľko lootu, kamo. Čo ti to puká? Nemôžem si naplniť takové, kde to má za 6 ečiek. Čo to má za 6 ečiek? Pekne. Počkaj, tu sa fajčí. Ideme ich upratať. OK, to by sme mali poriešené, chlapci sa tu volá čo snažili, ale tak pošleš ich do lobby, už sú tam. OK, toto si poprosím, ďakujem. Ďakujem, Ryan. Ryan, dneska dáme duo, som ti to slúbil minule, ne? Dneska dáme duo, keďže je ten posledný stream. Presne tak, Rio. Počkaj, ale ja som s tebou ty krídla. Ja som chcel ty krídla, to je... Aký posledný stream? Daj do chatu výkričník, prečo? A je to tam vysvetlené. Nie, že by som chcel prestať, ale bohužiaľ chlapci, není čas na iné veci. Takže to musím riešiť takto. Není tam napísané, že končím na dobro, nie. Len na nejaký čas to bude. Pokiaľ nezískam viacej followerov a nebude sem chodiť viac ľudí. Alebo s tým neprestanem, neviem, uvidím, sám neviem, či s tým prestať alebo nie. Lebo mám vážnu dilemu mám. A neviem, čo s tým. Aj Ryan, stále budem natáčať herné videá. Lenže už herné videá nejdu tak, jak som si myslel, že pôjdu, vieš. Jasné, Rio, jasné, na Discorde som vždycky, keď dojdem z roboty, vždycky pozriem, kto tam čo písal, respektíve nepísal, pretože keď mám toľko followerov na TikToku, už 13 000 ľudí a z toho mi chodí na stream vaša parta, vy chalani, čo sem chodíte stále, je asi 10 ľudí, cikokso, to je akože... Tak preto sa musím venovať iným veciam, ktoré mi do budúcna zarobia a zatiaľ sa nespolieha na streamy. Viete, chalani?
Nie, že by som streamoval len skrz peniaze, ale treba zarábať aj peniažky na život. Počkaj, tá búrka ma sere. Jako neprestanem, že natrvalo streamovať. Nie, ale na nejaký čas. Kde sú ty krylá? Ty koksou som sa videl dole. Jako Rio nehovorí zle, jak hovoríš, ale strašne mi je to proti srsti tam streamovať. Kámo, to bola pekná hetka. Kaž, to mi daj. To mi daj. Jako nehovorí zle, čo hovoríš, ale... Streamovať na TikToku, bože, to tam ja tak nenávidím. Kde nájdem ty krídla? Jako vyskúšať to môžem, ale neviem. Zastreamovať cez ich ten trapný software, ktorý každú chvíľu mrzne a seká. Jako ja vím, že by som tam mal strašne veľa oných. Kde si? Čo bolo tvoje, je teraz moje. Kvôli tým percentám ja ešte streamujem, ale za... Neserent. Kvôli tým percentám... Čo? Rio, nechápem ťa teraz. Kvôli tým percentám ja občas streamujem, ale že... Dvaja ľudia, no neserem to. A vidíš to. Stáva sa. Oto Jira! Jaký dedo? Vidíš tu volade deda? Ja ho nevidím. No nenájdem to, ako nesplním ten quest, alebo čo? Ja tiež... Ty si môj deda. Hero, ja tvojho deda nepoznám, takže asi ne. Ak ste žrípať, tak na tomto streame sme na to není zvyknutí. Čo? Ja som chcel si nastaviť, že bude to čítať chat, ale nejde to úplne. Som, že tie percentá, čo si negatív, tak za gift. Jaj takto! Á, to je ako, že ja vôbec na TikToku, keby streamujem, nečakám vôbec. Za tie rúžičky, akože vôbec.
Ryan, ešte ho nechaj, ešte ho nechaj sa vyjadriť. A potom, keď mi to bude lesť na nervy, ja to poriešim hneď. Nechaj, je tu nový, vidím ho tu prvýkrát, je tu nový, nechaj ho. Kde si ty šmejt? Kde si? Já vím, že se schováváš. Pěkně. Já zakazím giftování, nebo to zbytečně tracím. No však jasné. Je to zbytočné a za tých pár šučňov to nestojí. Je to až moc ľahké, až moc ľahké. To normálne sa mi to neľúbi. Konečne mám ty krídla, čo som stev. Tak to... Toto si zoberiem. Toto si zoberiem, no nevadí. Budem to mať dvakrát, ale tak čo už. Ale nie. Ty kurzu, to už len 9 hráčov je tu. Či? To jsem si vůbec neuvědomil. Dneska followerů. Jako takto, Rio, aby si to nebral zlom, je follower jako To prdeli. Je follower ako follower, hej? Ja mám 13k followerov na onom, na TikToku. A vidíš, z 13k followerov mi sem došlo na stream asi... No, nebem... Čo je? Nebem klamať, chalani, chodíte 10. 10 chodíte z TikToku. Čo ste došli? A 13k followerov tam mám. Díky za tip. Kde ideš? Poď sem. Díky za tip. Kde je? Kde si? Ešte jeden tam bol, však ja viem, viem o ňom, ale kde je? Nie! Čau Kubo, lebo mám dilemu, vieš, dilemu mám, strašnú dilemu mám. Tak na týždeň alebo na dva si dám asi útrum, uvidím, nevím, nerozhodol som sa, rozmýšľam nad tým. Tak uvidíme.
Kde si ty šmejd? Dáme. Kámo, jak se s týmito krylami pristává? Nie! Zabij to čekule, ja to serem!